Veľké či malé, športové či luxusné. Rozhodne vyleštené a pripravené ukázať sa v plnej paráde. Hovoríme teraz o desiatkách aut, pre ktoré sa na najbližšie dni stal domovskou stajňou najväčší slovenský autosalón v bratislavskej Inchebe. A my vám teraz ukážeme niekoľko jeho najzaujímavejších Na ploche 40 000 metrov štvorcových predstaví spolu 35 vystavujúcich značiek, ktoré prinášajú rôzne automobily rôznych cenových kategórií druhov. Nechýbajú výstavné novinky slovenské, tento rok ich je až takmer 80. Na asi najdrahšom aute autosalónu sa paradoxne nepovozíte naozaj jedine takto vo videohre. Auto totiž pôvodne vzniklo v hernej konzole, až potom mu vdýchli život konštruktéri. Tento model je jediným vyrobeným kusom na svete. Je pojazdné a znalci jeho cenu odhadujú v miliónoch eur. Vraj je to najdrahšie auto na tomto autosalóne. A niečo také som počul aj ja. Nie len najdrahšie, ale aj najúspornejšie, tak napríklad na tomto aute dokážete prejsť 100 km na 1 liter nafty. Aj keď je popularita naftoelektromobilu ešte len v plienkach, vo svete už predali niečo vyše 200 kusov. Aj na Slovensku ho má jeden majiteľ. Sú ochotní zaplatiť si za auto aj sumu, ako je v tomto prípade 110 000 eur. Pri tomto športe ako sa zasa nedá hovoriť o inom ako o aute s asi najfuturistickejším dizajnom. Napriek tomu, že výzor auta z dielne francúzskych konštruktérov pochádza z ďalekej budúcnosti, jeho výkon poznajú už dnes. Je to športové auto, ktoré jazdí na okruhoch asfaltových v Európe. Asi najluxusnejšie auto autosalónu poskytuje pasažierovi maximálny komfort. Miestami sa môže cítiť dokonca ako v lietadle. Súčasťou luxusu však nie sú iba pohodlné rozmery, LED monitory či chladnička na šampanské. Za veľké peniaze je tu aj tá najmodernejšia bezpečnosť. Je to jedno z prvých aut, ak vôbec nie prvé, ktoré poskytuje možnosť mať airbag zabudovaný v zadnom páse. Bratislavský autosalón sa dnešným dňom rozhodne nekončí, práve naopak. Svoje brány má otvorené až do nedele. Samuel Migála, televízia Joj.